a pristúpime k vyhodnocovaniu kategórií juniorských. Najskôr ideme do dámskych kategórií, takže kategória junioriek. Na treťom mieste sa umiestnila Trtolová Alena s časom 42:33. Na druhom mieste Mazurová Tina s časom 39:085. A na prvom mieste Postová Natália s časom 37:08. Kubacká Vierka.
Gratulujeme dievčatám, ešte raz bude trvať nejaké vyživové doplnky. Počasí dá, aby sledovali hru. Na trati už to šlo výborne, takže úsme normálne a ďakujem pekne. Gratulujeme, ďakujem pekne. Ďakujeme pekne. A máme tu rodinu Valákovcov, kde sa vynikajúco umiestnila mamina Valáková Eva s časom 41:50.6. Na druhom mieste je Kačmárová Anka s časom 38:00. A na prvom mieste je Budinská Eva s časom 37:47. Takže vyniené trofeje. Je to naozaj limited edition, takže gratulujeme dievčatám.